Vítajte v našej materskej škole Mojmírovce, tak ako počas celého školského roka, ktorý pre nás nekončí v júni, ale my fungujeme aj počas júla, zabezpečujeme deťom tvorivé, edukatívne prostredie. My sme ochotnícky súbor zo Štefanovičovej, voláme sa Taranskí ochotníci a dnes hráme našu prvotinu. Je to veselohra, rozprávka Kamarátka z nosa, ktorú takto hrávame hlavne pre deti zo základných škôl, materských škôl, ale aj v rôznych kultúrnych domoch po celom regióne. Práca v takomto kolektíve, ktorý sa skladá z ľudí rôznych vekových kategórií, je veľmi zaujímavá. Určite aj prínosná, či už pre tých menších, aj pre nás starších. To, čo do toho dávame, to vlastne aj dostávame naspäť a som veľmi rád, že to funguje takto, ako to funguje. Ako môžete vidieť, za nami je kopec detí, ktoré sa momentálne užili skvelé predstavenie. Zložený prevažne z ľudí, ktorí sú zo Štefanovičovej, ale máme aj branč Mojmírovce, máme Nitru. Celá táto iniciatíva vznikla vlastne vďaka rodine Gajdošikovej, pani režisérke Juliane Gajdošikovej, ktorá sa prisťahovala so svojou rodinou na Taráň a tým, že je vyštudovaná divadelná režisérka, tak sme sa vlastne chopili tejto príležitosti toho jej kvalitného režijného vedenia a sme medzigeneračný súbor, to znamená najmladšia herečka má 8 rokov a naša pani Mária nepoviem koľko, ale je už skúsená, takže aj v tom je to také zaujímavé a zvláštne, že prepájame vlastne tie generácie od detí až po tých skúsenejších. Sa veľké talenty. Rozhodli sme sa, že urobíme úvodné predstavenie v našom dedinskom súbore práve takú rozprávku, takú viacgeneračnú, pretože sme chceli začať s niečím pozitívnym a milým. Skúšky máme úžasné, fantastické, vždy sa veľmi tešíme a vlastne máme také naplnené nedeľné poobedia a hlavne sa teším a malo by to byť aj v druhých dedinách podchytená mládež, a aby bola nie fiktívna, ale aby bol ten život reálny, aby proste netrávili deti pri mobiloch. V nedeľu, keď máme tréning, tak je to obmedzenie, že nemôžem byť doma a rada by som trávila čas doma, ale tak teším sa, lebo sme veľmi dobrý kolektív a naozaj, že spolupracujeme a baví nás to spolu tvoriť pre ľudí. Takže sa veľmi tešíme a premôžeme sa a ideme trénovať, aby sme boli čo najlepšie a podali čo najlepšie výkon. My sme súbor ochotnícky, to znamená, že každý z nás to robí vlastne pre svoju radosť a pre radosť hlavne nášho publika, ktorým sú prevažne deti, takže my žijeme z tej interaktivity a myslím si, že pre obce to má význam v tom, že ľudia vidia, že sú rôzni herci, že ak by aj oni napríklad chceli niekedy sa zaujímať o divadlo alebo majú v sebe tieto danosti, takže je to tá príležitosť, je to samozrejme aj reprezentácia obce, preto máme aj v názve naše pomenovanie Taráň, aby každý vedel, že sme zo Štefanovičovej, ale myslím si, že keby v každej obci vznikol nejaký ochotnícky súbor, tak to by bolo úžasné, pretože je to tradícia, ktorá je aj vlastne v slovenskom prostredí známa a dlhodobá a bolo by fajn na ňu nejakým spôsobom nadviazať. Perfektné, že aj v našej obci Mojmírovce, základnej umeleckej školy, je ďalšie ochotnícke divadlo, na ktoré sa veľmi tešíme, ktoré nás pozvalo a budeme súčasťou ich divadelného predstavenia.